chcel by som vám povedať to, že sme sa rozhodli natočiť nejakú sériu. Ako natáčajú napríklad aj iní youtuberi, ktorých nechcem momentálne menovať. Práve teraz natáčame prvý diel zo série Stratený. Séria Stratený je vlastne o tom, veď nechajte sa prekvapiť. Tak, začínam. To bol dobrý deň, čo? Áno. Či dobrá noc. Ja som sa Dám nám nejakú snídaní. Ty nejaký obed. Uvar niečo. Mám. Ja som vstal. A v No noci počkaj, ja som si nechal sušienky. A veď si dajali jedlo, čo je. Dám ti mäso. No. Kúkneme si telku. No chvíľku môžeme. Prší, je zamračené. Áno. Ja viem. Už dlho, celú noc. A ešte dosť, akože nie nejako Mňa to svetlo. telka nejak nebaví. Už prestal pršať? Áno. Super, to môžeme ísť zase aj von. Dnes je pekne. Ešte, že sme si kúpili ten dom. No neviem, čo by som to robil bez neho. Asi by som sa moc nebavil. Ani ja. Ideme si zaplávať. Nemám plávky. Nejdem plávať. Krava! Nech za mňa nezautočí, ja radšej pôjdem preč. A ja. Počul si o tej jaskyni, alebo čo je to tam? A mohli by sme tam dneska ísť? Keď Dobre. sa tak nudíme. Ešte Tak si poďme niečo povedz zoberme. Bolo je celkom chladno. Máš tam aj oblečenie aj mne? Nejaké som ti nechal. A ja zoberiem aj lopatu. Pre istotu. Ideme do domčeka vedľa, tam mám niečo, čo by som mohol mať. A ja si zoberiem aj mikinu. Do vedľa domčeka nevadí. Tam som iba ja. To je iba moja vec. Tak už pôjdeme? Kadiaľ je to? No. Kadiaľ, po ceste. Ona je jaká Počkaj pekná. na mňa. Dobre. Poď, a ty si nezobral oblečenie, veď ti bude zima. Nie, nemám ho tam. Veď tuto je. Zabudol si ho tu. Mne stačia gatie. Zober boty. Tak, Lepšie boty. tak, fajn, poďme. Zamknem. Dobre, Filip. Peťo, počkaj. Áno, dobre. Kde je tu teraz? Tam, choď po tej cestičke. A už to hen tam vzadu úplne vidím. Tejto? To je taká divná cestička. Je zamknuté. To vyvalím. Nie, veď to je súkromný pozemok. Mám. Bolo to Kokos, iba... to sú nejaké staré dvere. Smrdí. Boha. Si v pohode? Nemôžeme sa dostať naspäť, je to moc vysoko. Ať máme nejakú silu. A nejde to. Au. Choď opatrne. Poď, ja sa bojím. To je taký lampáš zvláštny. Taký modrý. Zatiaľ to je ako normálne. To by si mal vidieť. Čo? Pomoc. Je mi zle. Nekúkaj sa. Neviem, či by sme mali ísť ďalej. A jak sa chceš dostať naspäť? A to budú určite len atrapy, veď keď sú to tie lampáše. Dobre. Fajn, to nič není. Ja poďme tady to.
Skús dať kód. Skús dať kód. Tipni. Ale to bude už asi zničené. Skús dať nejaký kód. Nie, skús ťuknúť na ten blok. Na henten. Nemám ako. Počkaj, tam musíme dať kód, že? Áno. Papieriky nejaké asi. A nač. Ja chcem ísť späť. Poďme naspäť. Ale tam sa nedá ísť hore. Musíme niečo nájsť. Ja som, že mám veľa sušienok. Ja mám jedno mäso. Ja som ho nezjedol. Chytím sa tých dverí. Ty si... Nie! Oni sa zavreli do keľu. Oni sa Pustite zamkli! nás. Počkaj. Poďme niečo nájsť. Dobre, tak musíme ísť asi naspäť. A možno to nakoniec budú iba atrapy. To je také Tak živé. to vypadá tak reálne. To nebudú atrapy. Ne. Čo to je? To je ten, co je redstone. Reťaze. Len sa na nich nezachyť. TNT. Krv. To nechceme. Hlava, pomoc. Fuj. Hej, tu je niečo. Tam je... Počkaj, tam tu je sú východ. nejaké... to nechceme. Počkaj. Tu sú nejaké súdy. Možno tam bude ten kód. Není. Čo? My tu- Poď. my tu Tu som zomrieme. niečo videl. Tu? Nebuď nenádejný. Nie, Pri tom kód. počkaj, ja sa kúknem. Či je to funkčné. Skús Počkaj, ja zoberiem ten stupni na tie... Ten lampáš si aspoň zoberiem. A nechce sa mi, on je tam zle priklincovaný. On je tam strašne priklincovaný. Ja tu skúsim niečo odvaliť. Je to... Ja si zoberiem túto faklu. Lebo tu je trocha tma. Poď sem. Fuj, tam je niečo. To je železo, to je veľa železa. Ja to vyťažím. A veď sme bohatí dosť. Skúsim niečo vykútať. Tam je krv, pozor, Fuj. Idem preč. Nefunguje to už. Ja si tam trochu z toho mesa. Fuj. Môj batoh je už špinavý. Kam sme to išli? Neviem, daj mi čas. Čo je? Niečo som vzadu videl. Tu? Nie. Tam. Tam na začiatku. Tam som videl niečo chodiť. Skúpam. Ja sa bojím. Tu? Nie, hen tam. Išiel. Au! To si bol ty. Ja som sa zlákol. Počkaj, skúsim kód. Ja som bol vedľa toho. Pomoc! A to sú nejaké iné bloky. To je strašne veľa reťazí. To je niečo iné. To nejde odomknúť. Musíme tu niečo nájsť. Poďme to skúsiť Možno bude vyvaliť. niečo tuto. Snažím sa to zničiť. To je strašne zle sa to kopie. Poď mi s týmto Počkaj, ja pomôcť. to hlinu vyhodím sem, do tohoto kúta. Poď mi pomôcť s týmto. Poď. Skúsme to rozbiť. Mám. Dobre. A toto nejde. Skús ty. Počkaj, skúsim. Skúsim to ešte. To sú nejaké divné stolíky. Oni sú fuj. Yes. Super. To sú samé staré dvere. Nie, potom sa nedostaneme von. Nie. Pomôž mi. Hej, chod tam niečo nájsť.
Ja tu mám hlinu, skúsim sa vystavať. Skúsi to pod seba. Odíď! Choď niečo nájsť! To sú iba lepky. Dal som to. Fuj, ja to nebudem brať. Á, Fuj, nejaká zhorená. fuj, zamknúť. Tam boli iba hlavy. Ble. Hlavy? Áno, iba 2 hlavy. Niekoho. Dobre, už to ide dobre otvoriť. Čo je toto? Čo tam je? Nič. Nie je tam nič. Fuj, ja som si to byl... Povedz, to sa aktivovalo! Nie je to cesta. To možno ja. Možno si na to len šlapol. Ja mám hlavu. Fuj. Skúsim nám to postaviť nejaký dom. Fuj, ble. Ja som sa zavesil na tú vec. Čo je to? To nie, to je len vano. Ja nám tu postavím nejaký dom. Dom. To sa... Niečo, kde by sme To mohli zase spať. zavre... Ja som tam videl nejakú tú vec. Ja idem dolu. Iba tak sa dostaneme preč. Dole sú kamene, tam skočím. Dobre. Fuj. To nejde vyvaliť. To je úplne... Počkaj, idem na to s lopatou. Nejde to. Počkaj, idem na to s lopatou. Poď. Hodím ti niečo, čím sa môžeš... Hej, to sa otvorilo! Fuj. Poď. Von. Aspoň, že máme tu hlinu. Fuj, to je strašné nechutné. Pomoc! Hej, si v poriadku? Nie.